Linda. Ahoj, prišiel si po Maxa skôr? Nie, prišiel som za tebou. Aha, len ja teraz nemám čas decka blbnúť s nejakou hladovkou. A to je Max? Max je hlavný líder. A, tak to bude rýchlovka. Max nevydrží byť hladný viac ako hodinu. No aj tak to musím skontrolovať. Prosím ťa, toto je naozaj dôležité. Čo sa deje? A je to aj tak... Je to také diskrétne. Alex, ja vážne nemám čas, tak buď mi to povedz teraz, alebo budeš musieť počkať. Tak, dobre. Toto určite poznáš. A podľa tvojej reakcie usudzujem, že asi áno. A asi ťa aj zaujíma, ako sa ku mne dostali. A to ti samozrejme tiež môžem povedať, ak teda máš čas. No, priniesla aj ku mne do kancelárie tvoja mama. Nie. Áno, áno. Vypraté, vyžehlené, s čerstvo upečeným koláčom. Alex, prepáč, mňa to veľmi mrzí. Prosím? Teba to mrzí, hej? To je všetko, čo mi povieš? Je to nedorozumenie. No, to vidím, ale koho sú tie boxerky? Dáš mi ich, prosím? No nie, až keď mi povieš, koho sú. Alex, prosím ťa. OK, dobre, tak ja si to zistím sám. Prepáčte, čo sa stalo? Detka sú v poriadku? Ale sú, le blbnú a tvária si, že držia hladovku. Čože? A to koho napadlo? Čo ja viem, nie je to jedno? No mne to nie je jedno, takže Julka celý deň nejedla? Nestresuj, dobre, no. Max o chvíľu odpadne a pôjde sa domov načkať. A Julka určite tiež. A ja som sa zlakol, že sa stalo niečo vážne. Bežal som sem celú cestu. To vidím, si šnúrku zaviaš. To čo sú za trenky? Čo? Čo sú to za trenky toto? Čo sú toto za trenky? Nič, to je iba taký žarcík. Takýto? To máš odkiaľ?